Ahojte, teraz by som vám chcel predstaviť gramofón Hi-Fi Stereo Tesla NC420. Máme tu prepínanie rýchlosti z 33 na 45, zapínanie, zdvíhanie ramienka a celkom dobre hrá tento gramofón. Kúpil som ho od jedného pána z Čiech asi pred 2 rokmi za 1800 korún českých. Dobrá pálka. Pustíme si aj hudbu, hádam nám to YouTube prepáči. Tento gramofón používam na bežné počúvanie, platný teda. Také retro som si urobil doma. No, dobre, ahojte.